Uniformy na školách? Ja som za. Nie. Keby to navrhovala Kolíková, tak určite som proti, takže nech sa radšej každý oblieka, ako sa mu páči, lebo tie uniformy môžu vyzerať dosť smiešne. Povinná maturita z matematiky? Ja som proti. Ja som za. Nie. Zavedenie sexuálnej výchovy? Ja som proti tomu, aby girling vyučoval moje deti o sexuálnej výchove, takže je proti. Možno zavedenie v podobe prierezového predmetu ako výchova k rodičovstvu. Ja som za sexuálnu výchovu, ale o tom, aby boli rodičia informovaní, čo vyučujú ich deti. Obedy pre študentov stredných škôl zadarmo? Ja som proti. Zadarmo obedy stoja približne 28 miliónov ročne zatiaľ, takže ak 28 miliónov si povieme, že treba ešte dať na druhý stupeň, tak potom to bude chýbať niekde inde. Ja som za. Zrušenie maturít? Ja som určite proti zrušeniu maturít. Ak zrušiť maturity, potom bude treba mať tvrdé príjmačky na vysoké školy, alebo zase keď sú maturity, dáva logiku, že aby vysoké školy už si vyberali podľa výsledkov žiakov, takže to je otvorené. Maturita skúška dospelosti každého posilní, takže ja som za maturity. Modernizácia internátov? Určite áno, stačí ísť do Bratislavy sa pozrieť na tie internáty a potrebujú akútnu zmenu. Jasne, to treba. Určite áno. Štipendium na štúdium aj pre študentov stredných škôl? Skôr za ako proti. To nie je problém. Akože podľa kvality a keď sú naozaj deti, ktoré to potrebujú, priestor musí byť, ale otázka potom je, že mala by byť aj nejaká povinnosť voči výsledkom. Ak budú efektívne a optimálne nastavené, určite áno.